gdy som ja pola armeje był, som ja moją żonę zeznać wuknął. No i to było 70. Moja żona pokaże z Dreżan, gdzie Niemka. A ja w Woklicach w Koroni działała. Przez to smo so we Woklicach značukli, a na Garmuszu, aber na Rejach smo se zeznali. Ja sam, kaž prajne tu najstarší od tých pečoch byl, a sam popravom všetce doma vostal. Najskôr som ja tiež to kuscu. Ja nechám prajť, co som ja moji bratru a sotru once to zestrokal, ale nekak sa to tak dalo. My sme ju našu svojbu natvorili. A moje bracia a sotry sú sa jen po druhým udali a sú dobieli jič. Oni sú še v Užice, v Serbach najmenšia ostali.